Na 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 na. Ha, ty to čakajú na bus. Nevidím ho. Už ho vidím. Už sme tu. Oh my god, my sme tu. To je to také šekší, dalo by to povedať. Ešte 2 minúty? Už to ide. Bus ide. Ide. Zrazí niekoho? Zrazí? Niekoho nezrazí. Ideme. Nasleduje zastávka, Dorvik City Plaza. Kde môže byť to oblečenie? Rádio. OMG. Farebné. Na. Je glentovka, alebo ty cukríky? Na, potato na. B. O. M. G. Ty vole. Na. A. D. Pontíky. Afro. Úloha VTF. Oh my gosh. Je tá členka. A ja Naďo, lebo našel každý, kto tu bol, takže ja som taká šikovná. A tu máš tie 3 gumičky a nie čelenky. Sweet, my hair, blah, blah, blah. To je všetko? Ty vole. Čo to je? Toto není žlté, to je hneď až oranžové. To je hovno, to není žlté. A nemám to, OK, tie úlohy boli také ťažké a bolo ich tak veľa. Musel som nájsť 4 čelenky alebo gumičky, alebo toto bolo. A to bolo také ťažké a dostal to len ten sveter. Sveter. A ten kabát. A proste ne. Ale ako tak, inak boli podľa mňa chvíľky fajn. Čakala som síce, že príde konečne to vodenie koní a tak, ale nie, to ma sklamalo, ale to nevadí. Fajn, tak asi to je všetko, takže čauky.